celebritných udalostí roka. Ligot a známe tváre v prvých radoch. Bratislavské módne dni tentoraz netradične v Slovenskej národnej galérii prilákali milovníkov módy aj krásnych žien. Hostia nám prezradili, koľko utrácajú za oblečenie. Budete prekvapení, kto všetko sa na akcii objavil. Pozrite si atmosféru prvého dňa, ten druhý vám priblížime už o týždeň. Ja milujem módu, pre mňa je móda spôsob, ako rozprávať bez slov, ako sa vyjadriť, ako ukázať, kto si. Ako to mám povedať? Ja si neviem predstaviť, že by ženu nezaujímala móda. Všetky to milujeme. Jak ma oblečú, tak prídem. Popravde, akože som sa tak naučil. Ale ja som kopista, lebo myslím, že Steve Jobs a takýto chodili celý v čiernom a zistím, že je strašne pohodlné. Rád sa dobre oblečiem, aj dnes som zvolil trošku extravagantnejšie. Určite radšej investujem do cestovania ako do šiat. Nie je mi jedno, čo mám na sebe. Mám rád na sebe veci, v ktorých sa dobre cítim a o ktorých iní povedia, že dobre v nich vyzerám. Čierna zima, biele leto a také pomerne jednoduché, ale trochu som schudol, sa pochválim, takže sem tam pokúkujem po nejakých veciach, ale ešte stále som si nič nekúpil. Akurát som si myslela, že zase idem tom ligotavom, ale to posledné 2 roky náhodou sa tak stalo. Ja mám rada všetko, ja mám rada aj športovú módu. Móda prežije všetko, módu milujeme a treba si ju užívať. Sú podujatia, ktoré prídu a odídu a potom sú tu také, ktoré sa stanú tradíciou a prežijú 10 ročia. Bratislavské módne dni sú stálicou slovenského módneho neba. Za všetkým stojí Mária Reháková spolu so svojím tímom. Priniesť bratislavské módne dni do Slovenskej národnej galérie bolo jej snom. Aj tá móda je umenie, hej, takže sa to dalo dokopy. Pohyb, tanec, krásnych priestorov, kde sú teda obrazy, tak ja myslím, že to patrí všetko dokopy. Akurát dnes som rozmýšľala, že každým rokom je to ťažšie a ťažšie, ale Bratislava má jeden trvalý projekt, Bratislavské módne dni. Bratislavské módne dni nadviazali spoluprácu s RDS Art Group, ktorá produkuje dýchberúce vystúpenia. No, pani Reháková nás oslovila, myslím, že 3-krát, aby sme teda dali nejaký tanečný vstup pomedzi prehliadku. Tento rok prvýkrát to vlastne otvárame, máme otváraciu choreografiu, tak sa teším. Pri módnych dňoch roky stojí aj televízia Teatry. Generálny riaditeľ vysvetľuje jasný dôvod. Pretože aj v politickom spravodajstve udávame trendy, tak sme chceli byť súčasťou aj módnych trendov. Bratislavské módne dni považujem za veľmi kvalitné podujatie s dlhodobou tradíciou a som ozaj veľmi rada, že Teatry podporuje práve takéto podujatia. My 50-tníci máme jedno veľké šťastie, že sme v rámci puberty vyrástli v takom blízkom vzťahu so supermodelkami. Vďaka spevakovi Georgeovi Michaelovi a jeho pesničkám Freedom a Tu Funky mne sa páčila Tereza Maxová. Televízia Teatry mala zastúpenie dokonca aj na móle. Naše farby hájila kolegyňa Natália Petkáčová, riaditeľka komunikácie. Mám na sebe model od modnej návrhárky Mišky Luptákovej. Bola to nová skúsenosť a cítila som sa veľmi príjemne. Musím povedať, že tá atmosféra tu v SNG je naozaj veľmi príjemná. Ja sa veľmi teším, že môžeme mať takéto krásne ženy na prehliadkach. Pre organizátorku podujatia Máriu Rehákovú je veľkým úspechom najmä to, že za viac ako 20 rokov Bratislavské módne dni vychovali niekoľko etablovaných návrhárov. Tí by si bez tohto projektu svoj sen možno nikdy nesplnili. Neodmysliteľnou súčasťou módnych dní je aj návrhárka Michaela Ľuptáková. Videli sme naozaj nádherné veci, aj Adeline svadobné šaty, ktoré prvýkrát a asi aj naposledy boli na mole. Pre mňa je to víťazstvo, že vieme postaviť 2 dni zo slovenských návrhárov, čo si neviem predstaviť pred tými 20 rokmi. Hoci je dôležitejšie to, aký je človek vo vnútri, nie navonok, oblečenie a prvý dojem sa často od seba nedajú oddeliť. Práve riešime robotov a vnímanie ľudí a je to aspekt, ale nedá sa oddeliť od ostatných aspektov človeka. Ale myslím si, že v kontexte s inými črtami človeka, v kombinácii s oblečením, je to nejaký vzorec. A my skúmame tie vzorce, takže keď to vyskúmam, tak ti poviem. Nemusia byť drahé. A hlavne sa nepotrebujem na to, aby na tých veciach bolo zrejme, že aká značka ich vyrobila. Mám v šatníku aj také kusy, to sú kusy, ktoré mi manžel kúpi na Vianoce, tak to sú také tie značky, tie zvučné, ale sama nejdem ani do Dioru, ani do Chanela, nie, kupujem si normálne veci. Pre mňa osobne je to najlepšia cesta, keď kupujem niečo na Alze, tak prvé, čo spravím, prepnem na najdrahšie.
pretože štatisticky viem, že najdrahšie je najlepšie a môžem si to dovoliť. A keby som kúpil lacné, viem, že mi to zoberie čas. Takže pre mňa drahé znamená ušetriť čas. Je to taká dobrá výhovorka. Týmto dnešným outfitom som chcel ukázať, ja to volám, že mám taký štýl temný pán sa vracia. A je to podľa mňa naozaj taký statement, je to niečo, čo si človek všimne, keď vôjde do priestoru a vyzerám podľa mňa trošku ako taký pán podsvetia. Tým, že veľa športujem, tak ja naozaj nosím rada plavky alebo nejaké športové oblečenie, takže naozaj nebehám v kostýmoch. Po móle sa prešla aj Jarka, ktorá zdvihla hostí zo stoličiek. Dovtedy aktívna športovkyňa prekonala cievnu mozgovú príhodu a ochrnula na polovicu tela. Učila sa rozprávať aj sedieť. Bola som hrdá, že môžeme ísť s našou pacientkou, že ona po rehabilitácii v Adéli môže byť tu a nesedieť doma. Si viem aj v tomto stave vždy niečo pekné nájsť, ale aj keď ráno neviem stať, postavím sa na tie nohy a poviem si, že budem bojovať, pretože mám motiváciu a mám ešte nejaké sny, ktoré si chcem splniť. Toto bol taký jeden menšik, ktorý má možno každé dievčatko, ktoré chce byť v pekných šatách a ukázať sa medzi krásnymi ľuďmi na zaujímavej udalosti a tak toto sa mi splnilo a idem ďalej.